Takže prvým cvikom po rozcvičení je taký bulhársky modifikovaný bulhársky drep. Jednu nohu dáš na lavičku, mierne pokrčíš pravú nohu, teraz petu a tlačíš dozadu, ako keby si chcel tú nohu vystrieť, ale ju nevystrieš. To znamená, že ťaháš to takto dozadu, ruky si dáš na hrudník prekržené, toto je základná pozícia a teraz ideš. Rotuješ, ako keby si sa ľavé rameno položiť na pravé koleno a ideš sem. Ideme 10. To je ono. Cítiť to musíš zadnú stranu zadok a hamstringy, zadnú stranu stehna. Výborne. Vymeníš nohy tým, že sú tu, tá pôda je nestabilná, tak je to aj trošku, musíš držať lepší balans. Takže priprav, zasa tlačíš, zadok napnutý, hamstringy napnuté, ťaháš ich do zeme a dozadu a ideme. Stále si v takom podrepe, ako keby. 10, výborne. Ďalší cvik je brucho. Ďalším cvikom je posilnenie brucha. Ideme to na šikmej lavičke. Základ je láhnúci. Chytíš sa tejto tyčky, ramena tlačíš dozadu, brucho, spodné rebra ťaháš dopredu, nohy sú pokrčené, nič nerozme, s výdychom ideš, a keby si chcel dať kolena ku lakťom. A tu končíš. Chrbát sa ti nesmie prehnúť. Čiže ideme 10, 2, 10. Výborne. A ideme na ďalší. Ďalším cvikom je back extension alebo hyperextenzia. Dáte si nohy sem, aby sa vám päty dotýkali. Môžete ich jemne vytočiť špičky von. Zádok je napnutý, zádok je úplne napnutý. Idete dole a stačí, že končíte v tejto pozícii, nejdete vyššie. Ideme 10 opakovaní. Zádok je napnutý. Na tento cvik dreba príťah potrebuješ takúto kruhovú gumu. Hrúbka záleží od teba, akú obťažnosť zvládneš. Takže dáš ju okolo, chytíš si to, takto si chytíš, aby guma bola pokračovanie tvojich svalov. Nastavíš si obťažnosť a ideme. Dreb, príťah, 15 opakovaní. Rovný chrbát, celé chodidla na zemi. Výborne. Takže ideme na tľuky, 10 opakovaní. Bacha, lakťa by nešli sem, ale idú. Toto je strupom pod 45 stupňovým uhlom a ideme na to. A ideme na step-upy, výstupy. Takže ďalším cvikom sú výstupy. Sústreď sa na to, že keď nohu položíš a ideš hore, nech ti to koleno nejde donútra. To je veľmi dôležité. Koleno nejde donútra, ale ideš ty hore. Čiže ideš hop a kontroluješ pohyb dole. 2,
Ideme 10 opakovaní. 3. Vymeníš nohy. Super, a čaká na záverečný cvik. Posledným cvikom v kruháku je bench dip, čiže na triceps. Toto je ľahšia verzia a ukážeme si aj ťažšiu. 10 opakovaní. Hrudník dopredu, chrbát a ideš dole. Hrudník stále platí. Chrbát ide rovno, ako keby si išiel popri stene. 3. 10, to je tá ľahšia a ideme na tú ťažšiu. Takže toto bol posledný cvik. Daj si minútovú pauzu a ideš 4 až 5 kôl. Je to na tebe.